Pripravili sme si pre vás výhodnú sadu za skvelú cenu s týmito pádovými otázkami a vybranými slovami. Tie ste už u nás istotne zachytili. Obsahujú takéto karty s vybranými slovami, kde je slovo teda aj napísané, vysvetlené a aj obrázkovo znázornené, aby si ho deti jednoduchšie zapamätali. Kariet je tu samozrejme viac, tak aby si deti mohli pozerať a ukladať do pamäte. Potom je tu takáto súhrnná karta, ale máme tu aj ďalšiu skvelú didaktickú pomôcku, pádové otázky, alebo teda súbor na ich precvičovanie a poďme si ho lepšie ukázať. Súbor na precvičovanie pádových otázok obsahuje túto súhrnú obojstrannú kartu, aby deti skloňovanie podstatných mien lepšie pochopili. Súčasťou tejto didaktickej pomôcky je aj táto knižka s 2 príbehmi o pádových otázkach pre lepšie zapamätanie, kde sú aj zaujímavé ilustrácie, farebné vyznačenie, aby sa deti v pádových otázkach lepšie zorientovali. V tomto súbore nájdete aj 3 druhy obojstranných kartičiek, ktoré slúžia na precvičovanie pádových otázok. Tu je napríklad 6 kartičiek s pádovými otázkami a ich poradím, ďalších 30 kartičiek so slovnými spojeniami, tiež sú obojstranné, a samozrejme 30 kartičiek s vetami, ktoré tiež deťom pomôžu zapamätať si a zorientovať sa v tejto problematike. Súčasťou tohto súboru je samozrejme aj návod, kde sa dozviete, ako s nimi podrobnejšie pracovať.